Šiaci stroj Bernina 830 ponúka obrovskú jumbo cievku na spodnú niť s kapacitou o 40% väčšou, ako majú cievky u bežných šiacich strojov. Takže teraz už budete svoj drahocenný čas tráviť šitím či vyšívaním a nie navíjaním cievok. Už nemusíte mať strach, že spodná niť sa minie v najnevhodnejšom možnom okamihu. Obrazovka vám vždy ukáže, koľko nite na cievke ešte zostáva. A úžasné je, že jumbo cievka sa vyberá tak ľahko. Otvoríte spodné dvierka a priemyselný chapač sa sám vyklopí. Jumbo cievku vyberiete jednoduchým zatlačením na kolíček v jej strede. Naviniete ju, vložíte späť a šijete a stále šijete. No, nezdá sa vám tá Bernina úžasná?